Ahojte, volám sa Michal Svitok, pracujem pre tlačovú agentúru Slovenskej republiky ako fotoreporter a dnes vám chcem predstaviť objektív od Nikonu 200 na 400 so svetelnosťou 4. História tohto objektívu sa začala písať v roku 2003, kedy ho začal Nikon vyrábať. V spočiatku sa netešil veľkej oblúbe hľadom na svetelnosť 4, ktorá bola pre vtedajšie fotoaparáty a hlavne čipy fotoaparátov dosť limitujúca. Potom neskôr v roku 2010 Nikon tento objektív vylepšil, zlepšil stabilizáciu obrazu, pridal ED prvky a takisto začal používať vrstvu nano Crystal Code. Môžeme si povedať o týchto režimoch ostrenia, ktoré sú tu a o všetkých prepínačoch, ktoré vlastne na objektíve môžeme použiť. Je to prepínanie zaostrovania od manuálneho cez využitie manuálneho a automatického a s prioritou automatického zaostrovania. Ja osobne väčšinou využívam tento mód. Potom je tu obmedzovanie zaostrovania. To znamená, keď vieme, že budeme snímať určitú vzdialenosť a chceme urýchliť ostrenie, tak si zapneme tento režim. Vtedy objektív zaostruje v režime od 6 metrov do nekonečna. Potom je tu prepínač zapínania a vypínania stabilizácie obrazu a takisto režimy, Normal a aktív. Osobne najviac používam verziu Normal, prípadne verziu aktív na snímanie videa. Takisto sú tu ešte dva prepínače. Jeden je na zapínanie a vypínanie zvuku zaostrovania. To znamená, keď si človek nie je istý a chce vedieť, že má zaostrené, tak si ho môže zapnúť, ale je to dosť rušivé, takže ja to nepoužívam. Potom je tu režim na pamäť zaostrenia, ale takisto ja osobne ho veľmi nevyužívam. Tento objektív je vlastne ochránený proti vplyvom poveternostnej nepriazne. Je jednoducho ochránený proti dažďu, prachu a tak ďalej. Sám som si to niekoľkokrát overil, keď ma zastihla nejaká búrka alebo sneh. Takisto vám môže pomôcť táto slnečná clona, ktorá chráni objektív pred nežiaducím svetlom, ale takisto aj pred dažďom alebo snehom. Ergonomia tohto objektívu je veľmi dobrá, dobre sa drží, najlepšie, ale samozrejme, keď použijeme monopod, lebo vzhľadom na to, že tento objektív niečo váži, tak pri nejakom dlhšom snímaní fotení, tak to môže byť problém. Ale výborné výborná je v tomto to, že tá dráha zoomovacieho prstenca je krátka, presná, človek nemusí nejak zložito prechytávať, ako je to pri niektorých objektívoch, ktoré sú zoomové, ale sú väčšinou širokorozsahové, človek musí veľakrát prechytávať a zdržuje to a nie je to celkom pohodlné. Váha tohto objektívu je podľa údajov výrobcu 3,3 kg, čo má byť len o 1 kg menej, ako je to pri prémnej 400. Ja osobne som pracoval aj s pevnou 400, ale mne sa ten rozdiel vo váhe zdá oveľa väčší. Je to veľmi dobré sklo na to, aby sme s ním mohli cestovať, presúvať sa. Jednoducho úplne pre fotografa, ktorý celý deň má behať s jedným objektívom alebo aj viacerými, je to výborná varianta oproti pevnej 400 -ke. Daňou možno za ten široký rozsah a za to všetko je tá kvalita obrazu. Nie, že by bola zlá, ale vinetácia pri dĺžkach ako je napríklad 400 mm je citeľná, aj tá ostrosť trocha klesá hlavne v rohoch ale vzhľadom na to, že cena výkon, ten pomer je celkom markantný, takže myslím si, že to dosť rozhodne pri výbere nejakého objektívu, vzhľadom na to, že každý máme nejaké limity na financie. Pri používaní tohto objektívu na tele s malým čipom, DX napríklad, je výhoda tá, že vlastne získavame objektív o rozsahu 300 na 600. To ocenia fotografii prírody, prípadne nejakých športov, kde sú potrebné veľké vzdialenosti dosiahnuť. Ja som s týmto objektívom fotografoval na športových podujatiach, ako je Olympiáda v Soči, majstrostva sveta v ľadovom hokeji, alebo majstrostva Európy vo futbale. Tá prednosť a toho rozsahu je skvelá v tom, napríklad keď sa na fotografa valí hráč s loptou, ktorý chce strieľať, tak vtedy, keď mal človek napríklad pevnú 400 a na druhom tele 7200, tak nevedel, čo skôr, čo skôr chyti, čo skôr pustiť. Tu jednoducho sa môžeme sústrediť na fotografovanie, vychutnáme si celú akciu a pokiaľ to ostrenie na fotoaparáte funguje spolahlivo, tak tie výsledky by mali byť na úrovni. Tento objektív takisto vyrába aj Canon, ale má jeden rozdiel a to je telekonvertor zabudovaný v tele. Telekonvertor predlžuje tú optickú vzdialenosť, jednoducho človek dovidí ďalej, ale musíme rátať s tým, že tá svetelnosť klesá a už sa dosahuje určitých kritických hraníc. Toto je na zvážení každého, že či mu to za to stojí, ale kto má fotoaparát s nejakým slabším čipom, tak si na to musí dávať veľký pozor. Je to jednoducho, je to jednoducho daň za tú štvorku svetelnosť. Čiže kanoniaci majú v tomto možno troška vyhraté. O tento objektív aj od Canonu, aj od Nikonu je veľký záujem. Na veľkých podujatiach, kde som videl fotoreportérov, ktorí stáli rady, aby si ho mohli požičať. Ja takisto som s ním absolvoval skoro celé olimpijské hry. Stačilo mi to na väčšinu športov, od biatlonu, cez behy na lyžiach, hokej a podobne. Čiže úplne mi stačila kombinácia na jednom tele tento objektív 200 na 400, na druhom tele 70 na 200 a človek si s tým viac menej vystačil na celý deň takže bola to výborná voľba vzhľadom na tú váhu a tak ďalej. Dúfam, že pre vás bola táto recenzia prínosom, že ste si ju pozreli s chuťou. Sledujte nás ďalej na webe magazín.kvt.sk.